Databázy kapitola 2, vytváranie správnych vzťahov. Otvorím si moju už tabuľku, na ktorej som robil naposledy. Podotýkam, tu sa vám budú zobrazovať. No a pozriem si cez databázové nástroje, že ako to tu mám. Čiže dáme vzťahy, nás to takto. ID triedy, trieda, ID žiaka až po triedu. Ideme vytvoriť novú tabuľku, lebo to ste mali za úlohu, vytvoriť tabuľku učebne. Takže vždycky vytvoriť, v návrhu sa to opláca, dáme, že ID učebne, vždycky to spravíte takto. Čo chcem spraviť, to bude mať ID, alebo dáme radšej, áno, učebne. No a to vždycky ID je automatické číslo, o to sa nestaráte. A potom tu bude meno učebne, učebňa. Môžete napísať aj meno učebne, ja používam skratky, bude to text. My máme učebne, viem, že na škole od 100 do nejakých 400, 500, takže 3 čísla mi stačia, 3 znaky v podstate. A mohol by som to dať ako čísla, ale radšej s číslami sa totiž dá spočítavať a čísla miestnosti spočítavať asi by nebolo moc rozumné. No a primárny kľúč bude vždycky toto ID alebo hlavný kľúč. Dáme uložiť. Pomenujeme si to ako učebné. A dáme zavrieť. Vo vzťahoch, vidím, že tu mám ešte vzťahy, nemám tú tabuľku, lebo teraz som ju vytvoril cez pravé tlačítko, dám zobraziť tabuľku, zobrazím si tabuľku učebné, dám pridať, zavrieť. No a teraz by som to mohol prepojiť, teda vlastne by som nemohol, lebo tu nemám pole učebňa, lebo musím prepájať pole učebňa je primárnym kľúčom tej tabuľky, tak jak tu bolo. Žiak je v nejakej triede, a prepájam to pole trieda s ním. Lenže toto sa dá takto urobiť len keď si uvedomujete. Môže byť žiak vo viacerých triedách naraz? No nemôže, on môže byť len v jednej triede. Čiže tu na to spojenie funguje a dá sa to spraviť, jak som vám to ukázal. A teraz sa pýtam, môže byť jedna trieda len v jednej učebni? My vieme, že nie. Lebo máme párny týždeň, nepárny týždeň a treba z jeden deň nepárneho týždňa ste v úplne inej učebni. Čiže jedna trieda môže byť vo viacerých učebniach, ale logicky aj v jednej učebni môže byť viac tried. Čiže tu nás si nepomôžem. Nemôžem sem dať proste poličko. Ani jedna tabuľka nie je nadriadená tej druhej. Tu na to bolo jasné. Žiaci patria do triedy, ale miestnosti patria k triedám, ale triedy patria aj k miestnostiam. Nie je tu ani jedna tabuľka nadriadená. To keď si uvedomíte, tak viete, že treba vytvoriť, a to si ukážeme teraz, medzitabuľku, ktorá bude spájať tieto dva a ktorá bude obsahovať len tieto dva primárne kľúče. Čiže vytvorím novú tabuľku, návrh tabuľky a dám, že ID učebne a ID triedy. Pardon. No a typ bude vždycky číslo. Dobre, tu nie je ani čo rozmýšľať, nie je autonumber, ale číslo, pretože ono to číslo je v tých druhých tabuľkách. Proste dáte len číslo. Obidva označíte so shiftom a tu nadáte v návrhu, dáte, že hlavný kľúč. Dáte uložiť, on sa vás opýta na meno. Ja vždycky to budem pomenovať, že medzi s malým písmenom, podtržník a teraz je to trieda, učebňa. Dáme OK. Dáme zatvoriť, uložiť, zatvoriť. No, mohol som to nechať rozvorené, to je jedno. Dáme zobraziť tabuľku, medzi trieda učebňa. Dáme zavrieť. A teraz spojím to, čo s čím súvisí. To znamená, vždycky idem z tej strednej, z tej medzitabulky, idem do tej nadriadenej. Čiže takto idem do ID triedy. Vždycky treba toto, vždycky to dajte. A z ID učebne idem do ID učebne. Na poradí tam nezáleží, ale vždycky idete z tej medzitabulky do tej hlavnej. Tým som vlastne zabezpečil, že v jednej učebni môže byť nekonečne veľa tried a v jednej triede, jedna trieda môže byť v nekonečne veľa učební. Toto je druhý typ spojenia, ktorý fakt si musíte uvedomiť, že keď idem spájať dve tabulky, že či jedna z tých tabuliek je nadriadená druhej a tým pádom môžete urobiť tak, že do tej podriadenej napíšete to isté slovo, ktoré je tu a prepojíte to isté slovo s primárnym kľúčom a vznikne vám jedna ku nekonečno. Alebo keď sú dve tabulky úplne rovnocenné ako triedy a učebné, tak potom si už musíte uvedomiť, že potrebujete medzitabulku
kde budú len tie dva primárne kľúče, keďže sú v cudzie, to sú cudzie kľúče, hej, oni sú tu primárne a tu sú cudzie, a takýmto spôsobom ich spojíte. Dáme uložiť. Za domácu úlohu máte vytvoriť tabuľku krúžok, bude takáto istá jednoduchá, bude krúžok, čiže bude mať ide krúžku krúžok, krúžok, názov krúžku môže byť text, dáte ju niekde sem a dobre si rozmyslite, že spojíte ju s tabuľkou žiaci. No a teraz sám nahlas rozmýšľam. Môže byť jeden žiak vo viacerých krúžkoch? Ja chcem od vás, aby ste to spravili. Takže áno, môže byť vo viacerých krúžkoch. A je v jednom krúžku viac žiakov? Áno. Čiže logicky si odpovedzte na otázku. Bude tabuľka krúžok nadriadená alebo podriadená žiakovi, alebo budú rovnocenné? A v prípade, že budú rovnocenné, treba vytvoriť takúto medzitabulku. Skúste vlastný návrh a screenshot mi pošlete.